Nachádzame sa pri bytovom dome Idánska 25, 27, 29, kde sme realizovali sanáciu lodží aj so vstupmi do bytového domu. Pri týchto vstupoch sme realizovali aj rekonštrukciu schodiska. Na toto schodisko sme namontovali betónovú dlažbu. Toto riešenie je výrazne lacnejšie ako terasová dlažba v hrúbke 2 cm. Výhodou tohto obloženia je, že za veľmi dobrú cenu viete mať kvalitne obložené schodisko s veľmi dobrou protišmikovou úpravou. Táto dlažba je mrazovzdorná a jej životnosť je tiež veľmi dlhá. Malou nevýhodou ale je, že sa jedná o prírodný materiál, ktorý je čiastočne nasiakavý a preto mení svoju farbu. Zároveň, aby mohla byť táto dlažba mrazovzdorná, tak sa pri výrobe pridáva zložka, ktorá v dlažbe vytvorí vzduchové bublinky, vďaka ktorým je táto dlažba mrazovzdorná. Používaním sa táto dlažba jemne obrusuje a na povrchu tejto dlažby vidno maličké otvory. Je to čisto len estetická záležitosť a nijako to neznižuje životnosť tejto dlažby. Záleží teda len na tom, koľko peňazí chcete dať do rekonštrukcie a aké očakávania od nej máte. Do tretice sa pôjdeme pozrieť na ďalšiu nami realizovanú stavbu, kde vám ukážeme tretí variant obkladu vstupných schodísk.